Hallo, ich bin Schwester Anna. Ahoj, volám sa Anna. Rada vám predstavím najdôležitejšie funkcie Vysokol IP systému od Chrack Seconet. Ukážem vám najjednoduchšiu obsluhu jednotlivých zariadení, čo vám pomôže pri každodennej práci. Môžete si pozrieť celý film, alebo si vybrať konkrétnu kapitolu, aby ste videli len časti dôležité pre vás. V izbe sestier nájdete sestierský terminál. Pre aktiváciu displeja buď zdvihnete slúchadlo, alebo potiahnete prstom cez obrazovku. S prichádzajúcim hovorom sa displej automaticky prepne do zoznamu volaní a vy môžete identifikovať typ volania podľa zobrazených symbolov a textu. Pre odpovedanie na volanie zdvihnete slúchadlo a stlačte zobrazené volanie. Tu sestra Anna, ďakujem. To vám umožňuje hovoriť priamo s pacientom, ktorý volá. Ak ste v izbe pacienta, príjmete volanie s tlačením tlačidla s otáznikom na komunikačnom termináli a hovorte s pacientom. Tu sestra Anna, ako vám môžem pomôcť? Odpovedaním na volanie ho automaticky zresetujete. Ukončiť hovor môžete s tlačením tohto symbolu na sestierskom termináli alebo opätovným stlačením tlačidla s otáznikom na komunikačnom termináli. Ak chcete neskôr vidieť pacienta osobne, môžete aktivovať pripomienku na sestierskom termináli alebo komunikačnom termináli v izbe. Stačí len stlačiť jedno z tlačidiel pripomienok na sestierskom termináli alebo jednu z ikón prítomnosti na komunikačnom termináli. V oboch prípadoch je hovor ukončený a svetlo prítomnosti bliká na chodbe pred izbou pacienta, ktorý volal. Teraz vám ukážem funkcie pacientského slúchadla. Pacient spustí privolanie sestry s tlačením červeného tlačidla na vrchu slúchadla. Alternatívou k volaniu pacienta je tlačidlo služby, napríklad na objednanie čaju alebo kávy. Stlačte toto tlačidlo pre použitie funkcie telefónu. Tu môžete zapnúť a vypnúť televíziu. Programy sa volia pomocou numerickej klávesnice. Funkcia teletext je dostupná prostredníctvom tohto tlačidla. Podobne funkcia rádio je dostupná s tlačením tlačidla. Voľba programov sa vykonáva pomocou numerickej klávesnice. S týmito tlačidlami si môžete nastaviť želanú hlasitosť televízie aj rádia. Môžete počúvať držaním pacientského slúchadla pri uchu alebo ho vložiť do držiaka. V tom prípade sa hlasitosť zvýši. Konektor na spodku zariadenia umožňuje napojiť slúchadla pre diskrétne počúvanie. Osvetlenie izby a svetlo na čítanie môžu byť tiež regulované pacientským slúchadlom. Rovnako aj žalúzie, ak sú namontované, môžu byť ovládané cez slúchadlo. Pacienti môžu požadovať vašu pomoc zo sanitárnej miestnosti použitím ťahacieho tlačidla alebo tlačidla privolania. Keď už máte nastavenú prítomnosť v izbe, WC volanie v sanitárnej miestnosti sa ukončí s tlačením priradeného tlačidla zrušenia. Teraz prejdem všetkými funkciami komunikačných terminálov. Tlačidlá prítomnosti na ľavej strane umožňujú rôznemu personálu stanoviť svoju prítomnosť. Keď je prítomnosť nastavená, všetky volania v príslušnej izbe sú zrušené. Zelené tlačidlo slúži na stanovenie prítomnosti zdravotníckeho personálu, žlté pre zamestnancov služby a modré tlačidlo pre doktorov. Dve tlačidlá volania na pravej strane slúžia na rôzne druhy volaní. Keď je nastavená zelená prítomnosť, môžete spustiť núdzové volanie červeným tlačidlom volania a volanie doktora s modrým tlačidlom. Srdcový poplach sa spúšťa v 2 krokoch nastavením žltej prítomnosti a stlačením modrého tlačidla volania.
Ak nie je nastavená žiadna prítomnosť, červeným tlačidlom volania aktivujete volanie izby. Ak máte nastavenú prítomnosť, môžete na displeji vidieť čakajúce volania z iných izieb s typom a miestom volania. V závislosti od typu volania budete počuť zodpovedajúci akustický signál z terminálu. Na prichádzajúci hovor môžete odpovedať z inej izby s tlačením tlačidla s otáznikom. Ak nemôže byť nadviazané hlasové spojenie so stanicou, dostanete audiovizuálne upozornenie. Toto volanie môže byť potom zrušené len priamo na mieste volajúceho. Počas konverzácie môžete aktivovať pripomienku pre personál s tlačením zodpovedajúceho tlačidla prítomnosti. Tým sa ukončí volanie. Ak si prajete ukončiť volanie bez nastavenia pripomienky, stlačte tlačidlo s otáznikom. Tlačidlá na pravej strane displeja ponúkajú rôzne funkcie, ako napríklad prechádzanie viacerými aktívnymi volaniami, rôzne rádiofunkcie a tiež nastavenia displeja a hlasitosti. Hlásenia môžete urobiť aj na komunikačnom termináli. Podľa toho, aké tlačidlo prítomnosti je na termináli, môže byť hlásenie počuteľné všade, kde je nastavená rovnaká prítomnosť. Zelené pre sestry v iných izbách, modré pre doktorov, zelené a modré simultáne pre hlásenia zamestnancom. Hlásenie začne s tlačením tlačidla s otáznikom. Andrea, prosím, hlása na sesterskej stanici a ukončí sa len uvoľnením tlačidla. Ak si na začiatku nezvolíte prítomnosť, hlásenie bude vysielané do všetkých miestností na oddelení. Ak sa slúchadlo u pacienta náhodne odpojí z modulu v stene, je to z bezpečnostných dôvodov okamžite hlásané. Po opätovnom pripojení prosím čakajte, až kým červené svetlo na slúchadle pacienta bliká. Potom raz tlačte pre aktiváciu slúchadla. Svetlo zhasne a slúchadlo je opäť pripravené na použitie. Toho slúchadla, napríklad ak je posteľ nepoužívaná, stlačte a podržte tlačidlo prítomnosti na 3 sekundy. Ak sú na vašom pracovisku zariadenia bez hlasovej komunikácie, volania budú prijaté na sesterskom termináli alebo komunikačnom termináli. Budete vidieť, z ktorej izby prichádza volanie a budete musieť ísť na izbu, lebo hlasová komunikácia nie je možná. Z dôvodu lepšieho prehľadu sa ešte raz pozrieme na najdôležitejšie funkcie sesterského terminálu. Plocha obrazovky je rozdelená na 4 základné časti. Stavový riadok, lišta so zoznamom kariet, prehľad izieb a funkčná zóna. Krátkym stlačením jedného z tlačidiel zoznamu kariet v hornej časti otvoríte zodpovedajúcu kartu. Zoznam volaní vľavo ukazuje všetky momentálne volania podľa priority. Najdôležitejšie volania sú vždy hore. Vedľa je tlačidlo pre všetky izby, ktoré momentálne majú pripomienky. Ďalej vpravo je tlačidlo pre všetky miestnosti, kde je aktivovaná prítomnosť. Posledné tlačidlo ukazuje rôzne systémové odkazy. Ak ste si zvolili jedno z tlačidiel, môžete vstúpiť do kompletného zoznamu izieb opätovným stlačením tlačidla. Prichádzajúci hovor príjmete zdvihnutím slúchadla alebo potiahnutím prstu na obrazovke a potom stlačením jedného z prichádzajúcich hovorov v zozname. Môžete nastaviť pripomienku s tlačením jedného z tlačidiel pripomienok. Pomoc môže byť vyžiadaná s tlačením jedného z volacích tlačidiel. Na hlasové spojenie s pacientom otvorte zoznam izieb dvojnásobným stlačením jedného z tlačidiel. Zo zoznamu vyberte izbu s tlačením zodpovedajúceho údaju. Teraz môžete zavolať požadovanému pacientovi pomocou selekcií jednej z postelí v zozname.
Hlásenie môžete vykonať zdvihnutím slúchadla alebo použitím funkcie hands-free. K dispozícii sú 4 možnosti hlásenia. Hlásenie môžete začať s tlačením jedného z tlačidiel hlásenia a ukončiť pomocou tlačidla ukončenia hovoru. Je tiež možné zadať vašu prítomnosť na sesterskom termináli. Po otvorení displeja sa môžete prihlásiť s tlačením zodpovedajúceho tlačidla prítomnosti. Ak tlačidlo stlačíte ešte raz, uvidíte prehľad celého oddelenia. Na telefonovanie zo sesterského terminálu použite funkciu telefónu. Na to je potrebné stlačiť tlačidlo telefón vo funkčnej zóne a vytočiť požadované číslo. Hovor môžete ukončiť s tlačením tlačidla ukončenie volania. Sesterský terminál ponúka aj ďalšie užitočné funkcie. Na riadenie volaní susedných oddelení aktivujte funkciu prepojenie s tlačením tlačidla a výberom požadovaného oddelenia zo zoznamu vyššie. Počas tichých nočných hodín môžete aktivovať funkciu centralizácia. To potlačí optické a akustické zobrazenia volaní v izbách. Prosím, potvrďte funkciu centralizácie po jej výbere. Ak je k dispozícii viac informácií, ako môže byť zobrazených, potiahnite prstom vertikálne po displeji a uvidíte ďalšiu stranu. Na nastavenie hlasitosti je potrebné stlačiť tlačidlo hlasitosť. Môžete nastaviť úrovne hlasitosti pre rôzne funkcie. Ak chcete počúvať rádio, stlačte tlačidlo rádio a vyberte požadovanú stanicu zo zoznamu vyššie. Dúfam, že sa vám práca s Vysokol IP páči. Ďakujem za vašu pozornosť.